milé sestričky, teraz budeme preberať takúto tému. Vo všetkých životných podmienkach ďakujte Bohu. Vo všetkých životných podmienkach ďakujte Bohu. Je to podľa prvého listu Solunčanov 5.18. Môžeme povedať, že vďačnosť je podstatný kresťanský postoj. Svätá omša sa tradične nazýva Eucharistia, čo vlastne je z gréčtiny a v preklade to znamená vďaky vzdávanie. Má hovoríme, že Eucharistia je stred kresťanského života, z ktorého všetko vyviera a do ktorého sa všetko má tiež navracať. Čiže všetky životné udalosti naše by mali smerovať k Eucharistii a tam čerpať silu, tam ďakovať za všetko, čo sme urobili, čo sme prijali, ale i to, čo sa nám stalo. Ale to by mal byť akýsi predĺžený úkon, tá Eucharistia. Lebo viete, že potom pri Eucharistii všetko sa premenia na Kristov chlieb a víno. Veď kňaz, keď dvíha ten chlieb, tak hovorí, obetujeme ti tento chlieb ako plod zeme a práce ľudských rúk, daj, aby sa stal chlebom života. Čiže všetko, ako si sa tu zahrňa. Do toho vďaky vzdávania, do toho veľkého vďaky vzdávania. Áno, preto má byť všetko na to zamerané, ako ozaj, keby sme slúžili svätú omšu, všade, kde sme. A z tohoto teda potom ako si vyplýva, že vďačnosť by mala byť našim základným postojom. A celý náš život by mal byť prejavom vďačnosti na Božiu slávu. Ako o tom hovorí svätý Pavol potom na inom mieste, v druhom liste Korintianom 4.15. Isté, že niekto by mohol mať námietku, ako máme ďakovať, keď je vo svete toľko zla. Kde navyše v tom svete človek sa javí len ako bezmocný divák, ktorý ani nedokáže tým všelijakým prejavom zla zabrániť. No napriek týmto námietkám cirkev i naďalej vyznáva, verím v Boha Otca Všemohúceho. Tak jak som povedal predchádzajúcich, že Boh predsa len všetko drží pevne v rukách a je tým režisérom, že? Napriek všetkému. A nemohli by sme sa aj takto spýtať. A nie je práve prejavom Božej všemohúcnosti, že dopustí, aby zlo sa tu mohlo manifestovať, keď už človek má slobodnú vôľu? A nie je prejavom jeho všemohúcnosti, že on toto zlo vie v konečnom dôsledku obrátiť na dobro? Že? Lebo taká je potom aj definícia, ktorú sa ujala v cirkvi už od čias svätého Augustína, prevzal ju svätý Tomáš Akvinský. Keď sa pýtajú, prečo Boh dopustí zlo, keď je dobrý, keď je všemohúci a odpovedie, nedopustil by ho, keby ho nevedel v konečnom dôsledku premeniť na nejaké dobro ešte väčšie, než by bolo to bez toho zla. A že udalosťou par excellence je ukrižovanie Božieho Syna.
Smrt Božího syna se obrátila na spásu celého světa. Čiže zlo v největší podobě, jaké len může být, když člověk ukřižuje Boha, se změní na prostředok vykoupení. Ale i my máme zkušenosti, nie? Že někdy víme sami z naší zkušenosti to, co nám bylo urobené zle, alebo nějaké zle bylo v našem životě, se v konečném důsledku obratilo na velké dobro. A bez toho zla by jsme ani neboli zakusili to dobro, alebo by jsme se tam neboli dostali, kde jsme. Jistě, že skôr než prídeme k nějakému takémuto poznání, že to zlo se nám obrátilo na dobro, je potrebná viera, že? Čiže takéto nazeranie na otázku zla a Božej všemohúcnosti, že Boh má moc premeniť zlo na dobro, je spojená s činnosťou viery. Pre neveriaceho človeka je existencia zla dôkazom toho, že Boh nie je všemohúci alebo že neexistuje. Viera naopak tvrdí, všemohúci Boh dopustí zlo, aby ho v konečnom dôsledku vedel obrátiť na dobro. Môžeme použiť taký obraz. Je majstrovstvom Boha, že z disharmónií, ktoré spôsobuje ľudské zlo, vie a dokáže vytvoriť nádherne harmonicky znejúce umelecké dielo. Zoberte si hudobné dielo. Zoberte si obyčajného ľudového umelca a zoberte si nejakého hudobného génia. Áno? No. Ten ľudový umelec, alebo aj ja, keď som sa učil hrať na gitare, tak som ovládal 3 akordy, sestrička. Áno, na klavíri. Vie ovládať len také základné akordy, akože. Čiže nie je tam nejaký disharmonický akord. Viete, lebo by to znelo strašne falošne. Kdežto genius, Beethoven, alebo ktorý, ten tam treskne taký disharmonický akord do toho svojho diela, že to pridá tomu dielu úžasnú dynamiku, áno? Áno, keby ten disharmonický akord znel sám o sebe, znel by falošne. Ale keď on ho vie zakomponovať do toho celku diela, tak práve, že ten disharmonický akord dáva tomu dielu úžasné napätie, úžasnú dynamiku a to dielo obohacuje. Áno? A divadelná hra. Predstavte si divadelnú hru, kde by bolo. Ja je Marienka, aká si krásna. Joško, aj ty si nádherný. Pojdeme dneska, ja neviem sa prejsť. Poďme. Teraz tam vtáčiky, štebocu, slniečko svieti. A celá hra by bola len o tom, jak oni si vyznávajú lásku, jak všetko tam svieti, pekne je bez nejakého konfliktu. Predstavte si takú hru. No, nebolo by to odporné a banálne. Nie, nebolo by to gíčové a také, akože človek by povedal. No. Ale kde je nejaká zapletka, nejaká dráma, že to už človeka napína. To tomu dielu dáva jakosi hodnotu, že nie nadarmo sa tí umelci volajú, že dramatickí umelci, že? Že z toho diela urobia nejakú drámu. Ale pozrite sa, akí sú ľudia hlupáčikovia. Hlavne tí neveriaci. Keby išli na také divadlo, jak som povedal Janko s Marienkou, tak by povedali, fuj, to je gíč odporný. A mali by pravdu. Ale keď v živote idú na drámu, v živote konkrétnom, a tam to není ako len o Jankovi a o Marienke, ale už je tam dráma, už ten Boží umelec tam namixoval nejakú dramatickú zapletku, tak vtedy povedia, že to je svet na nič. Není sú trošku hlupačikovia, nedôslední.
Tak život je právě proto podle mě zaujímavý, že je tam právě tato dráma. Já hovorím, keby tam nebyla takáto zápletka, já bych som si musel vymyslet, alebo čo? No na čom by člověk rástol, alebo čo? Keby všetko bylo len také čučuli, mučuli. Po Jankovi a Marienke, jak se mají radi. Však v každé rozprávke je napětí, nie? Je Ježibaba, je drak, tam na vidli zoberie, alebo na lopatu toho Janka a Marienku a do pece idú házať a neviem čo. Už v rozprávkach je napětí, že? A my by sme v životci predstavovali len takým banálnym. Čiže áno, Boh dal slobodu človeku a predvídal, že ten človek to trošku, toto, že, jak si tu slobodu nebude vedieť, čo s ňou, nie? Že chce taký dar mať slobodu, že? No tak to bude babrať, tak to bude babrať. Nevadí, ja som väčší umelec, Boh povie. Ja to dokážem toto ešte zvrátiť, nie? To je to krásny ešte obraz jeden, že Boh je jak tanečník geniálny. Áno, my sme takí, s prepačením, trošku kriplavejší, že my sme takí, akože nevieme dobre tancovať, áno, my sme takí drevení, ako chlapec, keď sa učí tancovať, áno, drevení. Ale Boh je taký umelec, že on aj z tej tvojej nemožnosti urobí nádhernú tanečnú figuru. Sa to zdá, že letíš na zem, áno, ale jak v tom tangu, alebo ja neviem v čom, že on to tak dokáže tú figuru urobiť. Áno, no čo robíme zo seba takú vedu, by sme povedali, nie? Poznáte ten vtip o tej bloche a tom slonovi, jak išli po tom moste plechovom a keď prešli, tá blcha hovorí, ale sme dúpali, čo? Ale to vlastne nedúpala tá blcha, ale ten slon, ale my niekedy ozaj si myslím, že my sme ten slon, alebo čo, že my sme takí dôležití, alebo čo. Takže vrátime sa teda k tomu zlu, že teda áno, pre niektorých je problémom ďakovať, keď vo svete vidia zlo. A dôvod je taký, že my nevidíme v celku veci, my vidíme výseky. Predstavte si, že život to je ako veľká mozaika, alebo možno tá skladačka kocková, viete, čo sme si skladali, pucle alebo čo, nie? A vraj, my rozmýšľame analyticky, človek rozmýšľa analyticky. Čo to znamená? My tú skladačku, ten celkový obraz, my rozoberieme na kúsky a vidíme len to jedno pucle, alebo len tú jednu kocku, len ten jeden kamienok z tej mozaiky, áno? No ale však to nedáva zmysel, nie? Však to nedáva zmysel. Jež to Boh, ten vidí synteticky, v celku, čiže on vidí pekne ten jednotlivý kamienok v celku toho obrazu a jemu to dáva zmysel, ano? Jemu to dáva zmysel. To, čo nám nedáva zmysel, nám dáva zmysel. A preto my by sme sa mali učiť, ako si, že? Rozmýšľať tak, aha, pozor, ja vidím len kúsok, výsek. A ďakovanie, viete, akú to má funkciu? Keď ja ďakujem aj za to, čomu nerozumiem, aj za to, čo je... Jakoby predbieham, hovorím, ďakujem ti, Bože, ja viem, že toto v tom celku má zmysel. Ja to nevidím síce teraz, ale má to zmysel, má to význam pre mňa nečakaný, netušený. To je vyznanie viery. Ďakovanie aj za to, čo nerozumiem, aj čo možno ma trápi, boli. A keď ja ďakujem, ja vyznávam vieru. A začínam a učím sa vidieť synteticky. Takže ozaj
jako si děkujeme za všechno, nebojíme se. No, tímto naším děkováním, jakože se pozdvihujeme na Boží vlnovou dĺžku, větě, s Bohem jsme zajedno. Co se tím myslí? Keď jsme začali Eucharistiou, že Eucharistia je vďaky vzdávání. A dostáváme se na jednu vlnovou dĺžku s Bohem. V Eucharistii jsou takéto slova, kňaz hovorí, pred premenením, a já jich někdy velmi rád zdôrazňujem tie slova. V tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb a vzdával vďaky. V tú noc, keď bol zradený, vzdával Ježiš vďaky. Ano, čiže dostáváme sa na jednu vlnovú dĺžku s Bohom, keď aj On ďakuje za všetko, čo sa deje a hlavne v tú noc, keď bol zradený. Že Boh riadi okolnosti nášho života s láskou a my taktiež máme prijímať jednotlivé udalosti života ako prejavy tejto jeho lásky. Ježiša to bolí, Ježiš sa bude aj triasť, aj chvieť a predsa ďakuje v tú noc, keď bol zradený. No keď ďakujeme, do Korán otvárame dvere nášho srdca, aby mohlo byť zaplavené prívalmi Božej lásky a milosti, ktorá prúdi do nás odvšadiel. Ďakovaním sa v nás prebúdzajú nové sily. Možno, že na začiatku ďakovania za všetko bude táto požiadavka písma od nás vyžadovať o niečo viac energie a seba premáhania. No, áno, kto sa cvičí každý deň v tom postovaní ďakovania, tak predsa len môže byť korunované ľahkosťou to jeho úsilie. Tu niekde možno je zmysel Ježišových slov, keď hovorí, a moje bremeno je aké? Príjemné a ľahké. No, však si to predstavte, však by človek chcel zvolať. Jakože ti môže byť toto bremeno príjemné a ľahké? Keď Ježiš hovorí, moje bremeno je príjemné a ľahké. Však si predstavte, pada pod tým krížom, potí sa krvou, smutná je jeho duša až na smrť. A on hovorí, moje bremeno je príjemné a ľahké. No, áno, lebo v tej perspektíve, že ďakuje aj za toto bremeno, aj keď to možno vtedy slovami nevyjadrí v tej chvíli, keď leží na zemi. Ale je to v ňom prítomné, že ďakuje, respektíve v tom úkone pri tej poslednej večeri, že v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb a ďakoval. Ono je to možno niečo podobné, ako keď niekto vzpiera činky. Zpočiatku tie činky sú ťažké, že? Ale cvikom ich už jako dvíha ľahšie. Takže aj my, keď sa začíname učiť ďakovať aj za zlé veci, možno nám to na začiatku môže byť ťažké. Ale môže sa nám to stať novou prírodzenosťou v dôsledku cvičenia a opakovania. No a keď hovoríme, že za všetko máme byť vďační, tak paradoxne vďační máme byť i za naše hriechy. Ne, čo? O Felix culpa. O šťastná vina spievame
na velkonočnou vigíliu. No, vidíte, keby nám to svätý Augustín nebol zanechal, my by sme sa báli, možno toto povedať, že? Nož, tak napríklad, prečo môžeme byť vďační aj za naše hriechy? Pretože hriechy sú našim ochudobnením a neustále nám pripomínajú našu potrebu spásy. Zhrešil som? Áno, ja nie som Boh. Ja potrebujem svojho vykupiteľa, svojho spasiteľa. Ja vidím svoju hriešnosť, tú svoju neschopnosť žiť prikázanie lásky, ako by som ho žiť mal, tak vtedy, keď to vidím, vtedy ešte viac volám: Pane, zmiluj sa nado mnou hriešným a príď mi na pomoc. Vedomím svojej hriešnosti sa stávam ako si väčšmi závislým na Bohu. Uvedomujem si hriechu, uvedomovanie si hriechu potvrdzujem oprávnenosť Kristovho vykupiteľského diela. Však tí, ktorí nemajú vedomie hriechu, tí ani vykupiteľa nepotrebujú. Ale ja, keď mám vedomie hriechu, ja vykupiteľa potrebujem. Takýmto uvedomovaním si hriechu sa ešte väčšmi približujeme k Bohu. Isté aj jeho ľutovaním a odvrhnutím. No ale však my vieme, že my aj ľutujeme, aj odvrhujeme a predsa znovu hrešíme. Nie. A potom ešte jeden pekný obraz je, že jak je to s nami a s Bohom a s tým hriechom tam. Že my sme spojení s Bohom jako takou cvernou, ano? Lenže hriechom sa ta cverna čo? Pretrhne. Už tak ale teraz nezobereme novú cvernu, ale túto roztrhnutú cvernu zviažeme. A čo sa stane? Už sa tam priblížime k Bohu. Paradoxne nás hriech môže priblížiť Bohu, keď žijeme pre Boha, keď chceme pre Neho žiť. Aj toto ja mám osobnú skúsenosť. Ja viem, jak ma môj hriech, áno, priblížil k Bohu. Preto je ta šťastná vina. A ozaj niekedy Boh dokonca i dopustí hriech, aby sme padli, zlyhali. No, jednoducho, môže to byť aj preto, že ozaj, viete, lebo niekedy, keď nám rastú rožky, že? No, veľmi by sme si po sebe namýšľali, že? Keď sa nám darí. A veľmi by sme tými druhými radi čo? Opovrhovali a dívali sa na nich asi tak, jak ja teraz na vás, áno? Z výšky skrátka, áno? Lenže, keď ja spadnem, ten hriech ma zahambí, že? A keď som ozaj úprimný, si poviem, no čo sa tu ja chcem vyťahovať nad koho? Však ja nie som lepší ako moji otcovia. Ja nie som vôbec lepší, naozaj. Preto šťastná to vina, šťastný to hriech, ktorý ma takto nejako skrotí. Lebo pýcha, hoci by som bol čistý a dlalia, ale tá pýcha by bola miliónkrát horšia. Počuli ste, že v pekle sú všetky čnosti, iba jedna tam nie je. Pokora. A v nebi sú všetky neresti, len jedna tam nie je. Pýcha. Áno, do pekla idú všetci všelijakí možní askéti a neviem, tí, čo robia, ja neviem, aké dobré skutky alebo čo. Ale idú tam, pretože sú plní pýchy. Lebo aj ten, kto sa dokáže postiť
středu, piatok, sobotu a já nevím, co si dokáže ukládat, jaké tyto rituály asketické a já nevím, co dokáže jako robiť, může jít ještě do pekla, lebo může být píšný a nadutý. Kdežto cudzoložník, prostitutka, mýtník a já nevím, jaký tento vyvrhel, ťa predbehne, alebo může predbehnout toho člověka na cestě do neba, lebo má pokoru. Pán Boh ho za jinak věci hodnotí. No. Takže hriech má aj takúto, by som povedal, očistnú funkciu. Áno, môže mať, že Boh dopustí. Spadni, neboj sa, spadni. A hubu. Lebo ti to bude prospešnejšie, než keby si zostal zakuklený vo svojej bohorovnosti. Takže ozaj, preto je dôvod ďakovať aj za hriech. No. Takže na záver možno nějaké otázočky dvě. Prvá. Dokážem ďakovať aj za nepríjemné veci? Dokážem ďakovať aj za nepríjemné veci? Otázka, za ktoré veci by som teraz nedokázala ďakovať? Za ktoré veci by som teraz nedokázala ďakovať?